Au. Tak moja taká prvá otázka na všetkých zaťahosti bola, to je taká moja obľúbená, že kto si, kto je Erwin Mittelmann vlastnými slovami? No tak sa zdá, že to je jednoduchá otázka. Nie je to jednoduchá otázka, ale skúsim jednoducho. Takže som muž, manžel, otec, a čím ďalej, tým viac prichádza do popredia to, že som Božie dieťa, Boží syn, nie ako Ježiš, Ježiš bol Boží syn priamo, ale som ako Božie dieťa, čím ďalej, tým viac je to pre mňa podstatné. A potom sú také veci, čo robím, ale to sú také nepodstatné. Deti, keď sú malé, tak väčšinou chcú byť, ja neviem, požiarníkom alebo kozmonautom. Ja som chcel byť smetiar, keď som pomalý. Aj môj brat, našťastie nám to nevyšlo. A väčšinou nikto nepovie, že keď je malý, že ja budem kazateľ a ja budem tak dobre kázať. Možno čím si ty chcel byť, keď si pomalý? A ako si sa dostal k tomu, že si kazateľ? No ja ti poviem pravdu, Jani, že ja neviem, čo som chcel byť, keď som bol dieťa. Fakt si na to nepamätám. O tom, že existujú kazateľa, som aj nevedel, hej. Že také niečo existuje, lebo ja som nevyrastal v cirkvi. Ja nie som cirkevné dieťa. V podstate farára som videl zo párkrát počas svojho, čo ja viem, do 18 rokov, zo párkrát som videl v živote. To bolo na dedine u babky a nielen mňa, nikoho by nenapadlo, že ja budem ako kazateľ. No a ako som k tomu došiel, jedna podstatná vec v mojom živote bolo osobné stretnutie s Ježišom Kristom. A kde ja som svoj život odozdal Pánovi Ježišovi a tým pádom, keď budete chcieť vedieť viac, že ako, tak to sa ma spýtajte potom. Ale jedná sa o to, že môj život sa veľmi zmenil, veľmi radikálne sa zmenil. A začal som veľa čítať Bibliu a knihy a podobne. A na mládeži ma začali prezývať tak zo strandy, že kazateľ. Ale dokonca aj moji spolužiaci v škole. Lebo som mal zobár takých výstupov. A že kazateľ, ale nie v zlom, nie nejak tak posmešne, ale asi tam niekde sa to potom rodilo a potom som vyštudoval teológiu a som začal robiť kazateľa. Veľa ľudí nechce priamo študovať teológiu, čo keď sa človek chce stať kazateľom, tak to nie je také asi podľa mňa povolanie, že človek si povie, že toto budem robiť, ale tomu predchádza nejaká vnútorná premena, nejaké povolanie. Vedel by si to možno nejak ty popísať, ako to bolo u teba? No, tým, že ja som sa stal nasledovníkom Ježiša Krista, tak prirodzene som hovoril o tejto skúsenosti s ďalšími ľuďmi, z môjho okolia a keď som videl, že a to som zažil vo viacerých skúsenostiach, že Pán Boh nechce len mať mňa ako svoje dieťa, teda ako aby som patril jemu, ale že chce aj cez mňa pracovať. A to som viackrát zažil v tých prvých dvoch rokoch, keď som sa stal kresťan, že som strašne rád študoval. Čiže ja som tú teológiu nešiel študovať s tým, že budem kazateľ, ale išiel som študovať, lebo som chcel vedieť o Bohu viac a o Biblii a v podstate v priebehu tohto obdobia sa to veľmi, veľmi jasne vykryštalizovalo, že proste moje miesto by malo mi byť niekde, kde otvorím Bibliu a kde kážem.
si spomínal, že potom si začal tak veľa čítať. Čiže prvom, že začal čítať Bibliu a aj rôzne ďalšie knihy. A myslím, že chcel spýtať, že prečo je pre teba dôležité čítať Bibliu a aj čo ti to všetko dáva. Nielen Bibliu, ale aj rôzne iné knihy čítať všeobecne. No, u mňa ten, naozaj ten prechod z toho života bez Boha a potom, keď som mal 19 rokov, keď som vydal Pánovi Ježišovi svoj život a činil som pokánie, prosil som odpustenie hriechov, to bol strašne veľký rez. A bolo tam viacej vecí, ale jedna z tých vecí bola to, že ja som nikdy doma nebol vedený ku knihám, ku literatúre, ku čítaniu. Nebol som k tomu vedený. Do svojich 19 rokov som prečítal možno, dobre, no 5-6 kníh. Nejaké Vinetuovky a Malý princ. No a v podstate vtedy, keď som sa stal kresťanom, tak sa mi otvoril taký nový svet. A teda som zistil, že som v podstate prázdny. Intelektuálne, osobnostne som dosť taký ako keby vyprázdnený a mal som potrebu veľa čítať. Proste ako keby naplniť sa niečím, ale tak moja myseľ si žiadala niečo, moje srdce si žiadalo. Takže som čítal Bibliu a potom aj nejaké knihy, ktoré to sa volá, ja neviem ani ak sa to volá, nejaké študijné materiály, kde máte nejaké otázky a tam si musíte prečítať niečo z Biblie a podobne, tak s tým som začínal. Napísal to Henry Blackaby, Chodenie s Bohom, niečo také. Hovorí vám to niečo, toto, tým som začal. Ak teda sa nazývame kresťanmi, teda nazývame, ak sa považujeme za kresťanov, to znamená, že máme vzťah s Bohom. To je taký jedna zo základných definícií kresťanstva. No a teraz otázka je, ako si budujeme tento vzťah s Bohom. No, je tam viacej veci, ako sú modlitby a chodiť do kostola, do zboru a tak, ale jedna z najpodstatnejších, by som povedal, transformačných až mystických stretnutí s Bohom sú cez písmo, cez Bibliu. By som povedal, že je to až tak vážne, že keď toto sa vypustí, tak nič vám nepomôže. Nič nemôže nahradiť priamy kontakt s Bohom cez písmo, cez jeho slovo, keď on aktívne hovorí. Čiže preto je dôležité čítať Bibliu, pretože to je, by som povedal, bytostné stretnutie mňa ako osobnosti, ako mojej duše, mojej mysle, mojho srdca, s druhou bytosťou, a to je Boh, cez jeho aktívnu reč, čo je jeho slovo, Biblia. A v podstate vzťah sa nedá budovať s nikým, ani medzi ľuďmi, bez komunikácie. Bez komunikácie my nemáme vzťah. Nejaký emočný, psychický, psychologický alebo sociálny vzťah nemáme bez komunikácie. Čiže vypustiť čítanie Biblie alebo štúdium písma znamená vypustiť naozaj bytostný kontakt s Bohom, tak by som povedal. A všetko ostatné, nejaké pocity a skúsenosti, to sú len také, by som povedal, naozaj prívesky toho celého. A ty si človek, ktorý stále študuje Bibliu a stále pokračuje v tom takom vzdelávaní a získaní ďalších poznatkov o Bohu. Si myslíš, že každý človek, ktorý je kresťan, by sa mal uspokojiť nejak, že s niečím a mal by stále hľadať ďalej a prečo to je dôležité, možno aj tak trošku apologeticky pristupovať k viere? Skús povedať ešte konkrétnejšie tú otázku. Prečo je dôležité nielen mať nejaké to poznanie, takéto skúsenosti, ale prečo je dôležité mať aj poznatky o Bohu? No,
Preto, pretože poviem vám jednou príhodou z môjho manželstva. Raz bolo v jednom časopise, boli také články o depresívnych mladých ľuďoch. A ja som tak sedel, som si čítal ten časopis a hovorím manželke, že ja tomu nerozumiem. Ako ja nie som introvert, ja nie som melancholik, čiže ja veľmi nemám blízko k takým nejakým takým temnejším myšlienkám alebo takej nejakom hlbaní sa v sebe a také. Som hovoril manželke, že ja tomu vôbec nerozumiem. 7 rokov som bol manželia. A ona hovorí, že ja im úplne rozumiem. A tak sme sa začali rozprávať so svojou manželkou a ona hovorila, že ona tiež takto premýšľa. Tak, lebo ona je zase možno viac introvert, viac melancholik a ona naozaj tak hlbšie rozmýšľa o veciach a tam jednoducho tie depky, ono nie myslím teraz klinické depresie, ale do toho také ťažšie myšlienky patria do toho. A ja som si vtedy uvedomil, že v podstate si píš to, že 7 rokov sa poznám s manželkou a sú veci, ktoré som vôbec, nie že nevedel, no niečo som vedel, ale netušil, že to je až také, proste veľa vecí som netušil. A teraz prejdem ku vzťahu s Bohom. Predsa, keď hovorím o mne a o manželke, hovorím o dvoch ľuďoch. Ale keď hovoríme o mne a o Bohu, tak v podstate Boha sa nedá tak spoznať ako človeka za 7 rokov alebo ani za 20. Boh je oveľa väčší ako keby ja som mal poznať Janiho alebo svoju manželku. Boha nevieme takto poznať a aj o 20 rokov len povieme, že stále sme poznali len kúsok z Boha. Čiže v podstate čítanie Biblie a rast, kresťanský rast veľmi úzko súvisí s tým, že poznávam Boha viac a viac a viac. A to viac a viac je veľmi podstatné, lebo keď si predstavíme, že Boh je nekonečný, všade prítomný, vládca, že On je všemocný, tak v podstate naozaj to naše poznávanie, ešte aj keď budeme zomierať, povieme, že sme ešte nič nepoznali z Boha. A je našou povinnosťou, no by som povedal, nielen povinnosťou, ale to aj pre nás je podstatné, aby sme vo svojom živote skúmali Boha, hľadali Boha, pýtali sa, a rastli v poznaní Jeho. Lebo keď rastieme v poznaní Boha, keď našu mysel zameriavame na Neho, na to, kým On je, aký On je, tým sa my stávame slobodnejšími, tým sa my stávame viac ľudskejšími a tým sa viac stávame šťastnejšími. Lebo len v ňom je táto sloboda, a len z Neho vychádza. Čiže keď Ho poznávame, tým aj my sa stávame viac Jemu podobnými. A v tom je naozaj aj otázka mnohých našich depresií a traum osobných, že sa zaoberáme sami sebou. A tam nikdy nenájdeme ale odpoveď. Nikdy. Tam nájdeme niektoré hĺbky, ktoré potrebujeme objaviť, ale slobodu, nádej, radosť nájdeme vždy len v tom stvoriteľovi, v tom záchrancovi, v tom, kto vládne, v tom, kto je nad nami. A celý ten priebeh, tá komunikácia, ten vzťah, to je náš celoživotný proces, kedy áno, môžeme povedať, že poznáme Boha a aj nejakú skúsenosť musíme mať, ale to je len špendlíková hlavička voči tomu, ako ho ešte potrebujeme poznať viac a viac. A vedel by si poradiť možno niečo človeku, ktorý teraz, ak si hovoril, čítanie Biblie a poznanie Boha, a ktorý číta si Bibliu a chce poznať Boha viac a viac, ale má pocit, že tu ide nejak ťažko, že ten text ku nemu nejak nehovorí. Tak ako to nemusím hovoriť o človeku, aj o sebe môžem hovoriť, lebo to nie je vždy tak, že mám nejaké extatické zážitky, keď čítam, ja neviem, niečo z druhej, tretej knihy Mojžišovej,
proste nie som vždy v extatickom stave, ale jeden teológ hovoril, že čítaj Bibliu vtedy, keď máš chuť čítať, vtedy ju čítaj, a keď ju nemáš, tak ju čítaj preto, lebo nemáš chuť. Ako keby, že v podstate naša osobná skúsenosť v tomto nie je až taká podstatná. Proste niekedy Boh prehovorí silnejšie cez písmo, niekedy my sme mimo, niekedy rozmýšľame o iných veciach a niekedy Pán Boh prehovorí nie priamo, keď čítame a študujeme písmo, ale niečo nejak cez deň prehovorí k nám. Cez to, čo sme napríklad ráno čítali, alebo včera študovali, alebo počuli nejakú kázeň. Čiže to nie je len o tej chvíli pri Biblii. Hej? To je o tom, ako žijeme s tým slovom, ako premyšľame o Biblii, ako sme v kontakte s Bohom cez Bibliu. Ale to nie ide o to, že musíme čítať stále v kuse. Dokonca niektorí, poznám jedného chlapca, ktorý číta Bibliu v škole, namiesto toho, aby sa sústredil na hodinu, proste si číta Bibliu a potom ešte vysvetľuje, že on ako, že toto je podstatnejšie, ako to učí vo škole, učiteľovi to hovorí, ako nemyslím si, že musíme vždy v kúse čítať Bibliu. To skôr ide naozaj o ten kontakt, o ten vzťah s Bohom cez jeho slovo. A ak tu je náhodou nejaký človek, ktorý ešte Bibliu nezačal čítať, alebo teraz sa rozhodol, že by si ju chcel prečítať, a kde by si mu radil začať čítať? Uh-huh. No, k tej čítaniu Biblii by som povedal, že nie je podstatné, v akom si duchovnom stave. Koľko rokov si kresťan, koľko rokov nie si kresťan, niekto nie je kresťan medzi vami. A to je v pohode. Ale čítať Bibliu je dobré vždy, jednoducho. Ale dobre, teraz hovoríme o tom, že ak to nerobíš, aby si chcel začať, nevieš ako. Povedal by som, že asi je dobre začať novou zmluvou, normálne od Matúša 1. kapitoly, prejsť si novú zmluvu, možno raz, dvakrát, trikrát, a potom ísť starú zmluvu za radom. Sú na to aj nejaké pomôcky na čítanie Biblie, že každý deň jednu kapitolu z nejakých častí Biblie, ktoré súvisia navzájom so sebou. Asi tam by som prizvukoval možno to, že ak máš chuť, čítaj veľa, ak nemáš chuť, čítaj málo. A to neznamená, že nečítaj vôbec. Čiže aj tri kapitoly, aj jedna kapitola je viac ako nič. A dovol Bohu, aby možno k tebe nejak prehovoril. Je to jeho biznis, je to jeho práca, ktorú chce robiť v tebe. Povedal by som, čítaj aj keď jednu kapitolu, od novej zmluvy začni. A keď chceš viac, tak sú naozaj, dá sa stiahnuť na internete za rok, ako prečítať za rok Bibliu, alebo za 4 roky sú na to modely. Alebo potom sa dá ísť cez tie študijné materiály, ako som vám hovoril, ako ja som čítal napríklad toto chodenie s Bohom, to sa dá niekde zohnať, je to super vec, tam v podstate to vyplňate a čítate medzi tým, je to také interaktívne, není to nudné. Aj to je dobrá vec, takto ísť na to. Taká druhá téma, na ktorú by som chcel prejsť, je utrpenie. A vlastne prečo Pán Boh dopúšťa utrpenie na ľudí, prečo ľudia musia trpieť, prečo aj kresťania musia trpieť. A keďže tebe prišli do života také veci, ktoré si musel pretrpieť, tak keby si mohol povedať takéto svedectvo o tom a možno ako to zmenilo tvoj pohľad na utrpenie, ako to zmenilo teba. Je to otázka naozaj, ktorou sa
či chcem, či nechcem, musím zaoberať utrpením. A to je jedna z najdôležitejších otázok života vôbec. No a ako som sa s tým nejak osobne stretol, bytostne, bolo, by som povedal, že a vec, že ja som vyrastal v rodine neveriacej, teda nekresťanskej. A aj preto, lebo moji rodičia boli nepočujúci. Bežne hovoria tomu hluchonemi, ale to nehovorte hluchonemi, to ich uráža. Hovorte nepočujúci. Oni nerozprávajú preto, lebo nepočujú sa, a čiže sú nepočujúci. Čiže ja som vyrastal v takej rodine, čiže s tým utrpením som, jasne, že som to tak nevnímal, ani to teraz tak nejak brutálne nevnímam, ale bol som v inom svete trošku. Vo svete, kedy tí ľudia sú trošku iní a aj inak na nás pozerali. Čiže to je taký prvý kontakt s utrpením. Ešte, keď som išiel potom robiť kazateľa do Kalinova, tak tam bol domov sociálnych služieb pre starých a chorých ľudí, niečo medzi domovom dôchodcov a hospicom. Tam zomierali ľudia, čiže som ich tam stále navštevoval. Bol som pri niekoľkých úmrtiach. Fú, boli to veľmi také silné zážitky. No a potom sa mi stalo to pred 2 roky, 3 mesiace sa stalo to. No ešte musím povedať to, že od približne 10-11 rokov som veľmi chorý. Som ochorel na jednu chorobu, volá sa to Crohnova choroba, chronický zápal tenkého čreva. No dobré, ale toto som si nejak prešiel, mal som jednu operáciu v 15-16 rokoch, no ale dobre, dá, ak som fungoval, to sa dá. Ale to, čo sa stalo pred 2 rokmi, bolo, že sa mi nejak zakrútili čreva. Máš také detaily, no, neviem, či mám hovorí alebo nie, ale ide o to, že mi odumrala skoro celé tenké črevo. No a tenké črevo má takú zaujímavú funkciu, že vy keď jete, tak v podstate všetko, čo zjeme, tak to ide cez tenké črevo a v tenkom čreve sa vstrebávajú cukry, tuky, bielkoviny, vitamíny a kadečo a to sa vám ukladá do tela. Čiže v podstate to, že máme živiny, tak to je len vďaka tenkému črevu. Čiže v podstate ja som prišiel takým docela tenké črevo. To znamená, že aj to bola otázka, či vôbec prežijem, ale lebo manželku pripravovali na to, že neprežijem a ak aj prežijem, tak v podstate zomrem za nejaký mesiac na podvýživu, lebo nebudem mať živiny. Takže toto prebiehalo nejak pred 2 rokmi s tým, že potom ešte som nastúpil na takú špeciálnu vec, že mi dali takú hadičku, špeciálnu hadičku, volá sa to Hickmanov katéter a mám ju zavedenú v tele a mám ju do srdca zavedenú v podstate s tým, že každý večer si dávam doma infúzie. Čiže ja keď prídem, ale dneska sa mu už asi nebude chcieť dať. Lebo už príde neskoro večer, ale ináč každý večer si dávam infúzie a sú to také veľké vaky, 1,5 litrové, mal som dlho až 2 litre a celú noc mi to tečie pekne do 6, 7, 8 rána. Čiže v podstate to ma drží pri živote, že ja aj keby som nič nejedol, to je taká výhoda moja, že ako nemusím jesť takto, ale večer, ja v podstate to je tak, ako keď tankujete do auta, normálne sa dáte na hadičku a mám taký stojan a s tým chodím po byte a v podstate to tečie celú noc a to ma drží pri živote. Toto keby som nemal, tak v podstate už tu nie som, no by som vám kýval z neba, z taká deno, že by som povedal, že držím palce tu. No a no, teraz možno sa aj smejem nad tým a dá sa to akože, ako dá sa to tam vnímať aj z toho pohľadu, no ale keď sa mi toto stalo, tak sa mi to stalo v takej situácii, že v podstate som bol 2 roky, 2 alebo 3 roky nejak som bol kazateľ a akurát sa mi rozbiehala kariéra, keby som to tak povedal, že kariéra, no ako, viete, no tak mladý kazateľ, tak som mal sny a mám sny a túžby a podobne a v podstate zrazu skončíte na posteli, kde je naozaj otázka, či prežijete a som si hovoril, že to není možné toto.
toto nie je možné, že čokoľvek iné, ale toto nie. Proste, jak ja budem kázať, jak ja sa budem stretávať s mladými ľuďmi, čo budem chodiť s infúziami. Aj to bola jedna z možností, že budem v podstate 20 hodín denne na tých infúziách a normálne tu by som si musel pripnúť a museli by ste to prežiť. No ja by som to prežil, ale neviem, či by ste to zvládli niektorí také veci. Ale čiže aj to bola otázka, to ja som rozmýšľal, že jak toto do fráze. Ako ja som, naozaj som sa aj tak hneval na Boha, že vlastne ako teraz ako Čo to má celé znamenať? To mám niekde doma byť už za počítačom a písať knihy a veci, ktoré aj tak nikto nebude čítať, alebo čo mám robiť? Akože, a ešte keď mi aj hovorili niektorí ľudia, že oni sa modlili a vidia, že sa tešia na to, ako si ma Pán Boh bude používať potom, že som si hovoril, že vy nie ste normálni. Proste, no a s tým som musel začať žiť, hej, s týmto, neviem, handicapom či s čím, okrem toho mal som 5-krát otravu krvi odvtedy, hej, lebo tá hadička, to je vážna vec, to je vlastne, to máte vstup do srdca, hej. Takže, tam som sa stretol s utrpením, no, a tak a s tým nejak fungujeme. A ako si sa na to pozeral možno z takého pohľadu, že ty a Boh, že prečo ja? Alebo ako si to nejak teologicky vysvetlil? Tá otázka prečo ja, tam to je možno najčastejšia otázka prečo ja, tak ja som si túto otázku, to je jediná otázka, ktorú som si nedal možno, že prečo ja, ale skôr som sa hneval na Boha, že prečo takto mám fungovať. No a samozrejme to malo veľmi veľký vplyv a má to veľký vplyv aj teraz, aj na môj život, aj na moje rozmýšľanie. A dostal som sa úplne do iných sfér životných. Tam, kde by som, ja som teraz na takých, by som povedal, životných, v takých rozpoloženiach, kde mám pocit, že bez toho utrpenia by som to nemohol vnímať život z tohto uhla pohľadu, čo je veľmi podstatné, že tak vnímam život. Ale to, ako sa mi začal budovať tento svet, ten môj rozbitý svet, tak to bolo zase, hej, keď hovoríme o Biblii, to bolo cez Bibliu. Nebolo to tak, že by som čítal Bibliu v tom čase. Ale Boh ku mne hovoril pomaličky, každý deň, nejak. A prvá vec, ktorú mi Pán Boh dával taký pokoj a takú, aby som to prijal, bolo to, že on to má pod kontrolou. Že on vie, čo robí. Toto bola hneď prvá vec, ktorú som vedel, že Boh vie, čo robí. Že to nie je náhoda. Že to nie je tak, že Bohu spadol pohár s mojim menom a som sa rozbil a teraz aj tak vyhodíme do koša, ale proste, že Boh vie, čo robí. No ja som sa hneval na to, že ja to neviem a mne sa to nepáči. Ale vedel som a to bol taký druh pokoja, kedy som vedel, že on vie, čo robí. Ďalej Pán Boh budoval môj život tým, že mi ukazoval na to, že on na to, aby on ukázal svoju slávu, nepotrebuje na to silných. Práve naopak, potrebuje na to slabých. Aby on ukázal, aký je on veľký. Čiže aj toto kritérium som začal spĺňať. Hej. Keďže som bol slabý a krehký, a som, lebo to je stále, som v tom, že môžem. V podstate, ako keby som povedal Bohu, že vieš čo, no tak dobre, tak ja budem ten krehký, ten slabý, a tak ty potom buď ten veľký a silný a ty ukáž, čo ty dokážeš. A nejak tieto veci sa mi začali z týchto vecí sa začal na novo. To všetko je z Biblie, to všetko vychádza z Biblie, tie myšlienky, ktoré vám hovorím.
Čiže zase, keby som nebol čítal, nebol študoval písmo, nevedel, ako by som tieto veci. No a možno potom časom, že som začal slúžiť, lebo znova som sa vrátil do zboru, do Kalinova, pomaličky som sa púšťal do služby znova, no a ešte som nepovedal podstatné veci. Dva mesiace pred mojou operáciou mi zomrela mama a pol roka za mojou operáciou otec. Čiže to ešte boli dosť také silné zážitky. Ale to je jeden produkt, alebo čo mám v živote, produkt utrpenia. Takže, ale čím ďalej slúžim, tým viac vnímam, že je to tak. Ja chcem, že keď ja otvorím svoje ústa a hovorím z Biblie niečo, chcem, aby ten človek druhý vedel, že ja som pri ňom. Že viem, čo prežíva. A ja viem, že akože to neviem úplne, ako ja nie som človek, ktorý naozaj viem, čo všetci prežívate. Ale ako tými svojimi skúsenosťami cez utrpenie ma Pán Boh privedol do takých sfér, kedy naozaj viem a naozaj veľa viem, čo môžu prežívať ľudia, keď trpia. A to nie len, že na adičkách po operácii, ale aj v mnohých iných oblastiach. Tí ľudia mi neveria. Veľakrát mi neveria, že viem, čo prežívajú. A ja to nehovorím, že viem, čo prežívajú. Toto. Mne stačí to, že som tam a nechcem odísť od nich. Asi taký by som nebol bez týchto skúseností. Ak by si to mal nejak všetko také zhrnúť, čo si sa naučil o sebe, o Bohu, o ľuďoch cez to utrpenie, čo by to bolo? Čo si už povedal? Tak možno nejaké také hlavné. Také veci, že by som naozaj mohol rozprávať strašne veľa. Inak takto, keby som strašne filozofoval alebo niečo, stopnite ma, opýtajte sa ma niečo, hej, aby ste ma tak ukľudnili z mojich tých filozofických týchto. A spýtajte sa a vám budem odpovedať normálne, keby ste vedeli, že idem mimo. Čo som sa naučil? Budem mať potom ešte aj priestor na otázky a Ervin to ešte s nami ostane chvíľu, takže keby ste sa chceli možno že o sebe niečo spýtať, tak potom bude na to možnosť, ale ja aj teraz, že keď chcete niečo vedieť teraz, alebo vás niečo napadne a sa bojíte, že by ste to potom zabudli, tak môžete sa tak aj priebežne opýtať. Nespáči. Takže ako naozaj som sa naučil to, že Boh to má pod kontrolou, že Boh má naše situácie, našu bolesť, naše utrpenie pod veľmi veľkou kontrolou. Čiže ja milujem toho Boha, ktorý vie, čo sa so mnou deje. A nič, ani jedna vec sa nedieje bez jeho vedomia, bez jeho kontroly, bez jeho vôle. To som sa o Bohu naučil. Ďalej som sa naučil to, že to, čo som už aj hovoril, že cez slabosti on pôsobí, ale možno aj o ľuďoch som sa naučil to, že v podstate každý nejak trpí, nejak. Niekto trpí preto, že má nadváhu, niekto trpí preto, že má krivé zuby, niekto má depresie, niekto preto, že sa nevie oženiť, vydať a má 32 rokov, niekto trpí finančne, niekto trpí preto, že má otca alkoholika, niekto má mamu, by som povedal, ľahšiu ženu, aby som neurážal. Niekto trpí preto, že ja neviem, ho zosmiešňujú kamaráti, niekoho šikanujú. Ja neviem, akože tých utrpení je strašne veľa. Ale zistil som naozaj, že takmer každý má niečo. A akože, ešte jednu vec a musím povedať, že ako mňa fakt nebavia. Možno sa vám zdá, že rád rozprávam, ale ma nebavia už keci také o ničom, že sa rozprávame s dvomi ľuďmi a teraz budeme kecať len, hej, blá, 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 kec, a máme sa dobre, pozbuďme sa. Ako, mňa to už nebaví. Ja chcem rozprávať s človekom, ktorý niečo prežíva. A samozrejme, že nejdem hneď do tých otázok, ale niekedy hneď skočím do toho, že počuj, že ako sa máš. A mňa nezaujíma to, že ja neviem, kto má aký mobil a toto, ale ja hneď idem do tej podstaty. A vždy tam sa stretnem s nejakým utrpením. Čiže
Čiže ako keby ja už priamo hovorím s človekom, ktorý trpí nejak. A hovorím o Bohu, ktorý pozná to utrpenie. Čiže v podstate to som sa naučil o tých ľuďoch, že nejakým spôsobom všetci trpia. A problém je, že oni si myslia, že to nevidno. A oni strašne zraňujú ľudí. Strašne zraňujú ľudí. Tí, ktorí trpia. Hej. Čiže ak tam nepríde Božia milosť, Božie slovo, Boží stup, tak tí ľudia môžu byť až deštruktívni pre svoje okolie. Naozaj si to vôbec nemusí uvedomovať. Čiže ja už naozaj ako keby chcem hovoriť s človekom, ktorý už má nejakú duchovnú podstatu. Asi to som sa naučil, no. Ale aj tak spoliehať sa na Boha, dôverovať mu, že v podstate ako nemusia ísť veci tak, ako ja si predstavujem, ale to, čo on robí, je lepšie. A naozaj to tak je. A ďalšia moja taká otázka je, že prečo vôbec utrpenie existuje, taká filozofickejšia, trošku teologickejšia, a prečo utrpenie existuje, aký má Boh cieľ s utrpením? No dobre. Prečo utrpenie existuje? No, je veľa dôvodov, prečo utrpenie existuje. Jedna vec, alebo viacej veci, no, ale jedna podstatná vec je, prečo utrpenie existuje, je, že to je dôkaz o Bohu. To, že my trpíme, je jeden z veľmi vážnych dôkazov o tom, že Boh existuje a že je dobrý. Bez toho, aby sme sa stretli s utrpením, jednu túto časť o Bohu, že on existuje a dobrý, by sme nikdy nemohli poznať. Totižto, keď my trpíme, je to, teraz sa vás pýtam, je to dobré alebo zlé, keď trpíme? Môžete mi odpovedať ako... Nie je to rečnícka otázka. Je to dobré alebo zlé, keď trpíme? Zlé. Zlé? Prečo to je zlé? To boli. Odkiaľ viete, že to je zlé? Čo keď to je dobré? Dobre. Tým chcem ukázať to, že to je normálne, že my keď trpíme, máme pocit, že to je zlé. Ale to nám hovorí minimálne, aj viacej veci, ale minimálne dve o Bohu. Poprvé, my odniekiaľ vieme, že utrpenie nie je v poriadku. A moja otázka je, odkiaľ to vieme, že toto nie je v poriadku. Vieme to z toho dôvodu, že my nie sme stvorení pre svet, kde sa trpí. To znamená, že my keď trpíme dnes, alebo nie sme stvorení zo sveta, kde sa trpí. To znamená, že my keď dnes trpíme, nejaká časť nášho hardvéru, niečoho, čo je v nás, kričí. Au, bolí to, chcem ísť von z toho. A moja otázka je, kde vznikol ten hardware, kde vznikla tá časť našej osobnosti, ktorá kričí, ja nechcem trpieť. A poviem vám, odkiaľ vznikla táto časť. Vznikla z raja. Je to naša interná, večná pamäť každého jedného človeka, ktorá si pamätá raj. Pamätá si dokonalý vzťah s Bohom, kde nebola bolesť, nebolo utrpenie, neboli narušené vzťahy, nebol ničoho nedostatok. Čiže máme určitú časť našej osobnosti, a nie malú, ktorá si pamätá dokonalý svet s Bohom. A tá časť kričí pri našich utrpeniach, to bolí, prestaň, chcem skončiť s týmto. Proste čokoľvek.
kde rezonujeme na utrpenie. Ale to znamená, že naša podstata vychádza od niekia, kde to utrpenie nebolo. Že ten, kto nás stvoril alebo vytvoril, alebo keď hovoríme, dobre, nie každý z vás je veriaci a veríte, že Pán Boh nás stvoril, tam, kde sme vznikli, to utrpenie nebolo. Kde to je? Odkiaľ to je? No je len jedno miesto, kde utrpenie nikdy nebolo. A to je pri večnej podstate, pri Bohu. Lebo On je láska, On je radosť, On je pokoj, On je prítomnosť, podstata. Čiže utrpenie nám ukazuje na to, odkiaľ sme a sme vyšli zo sveta, ktorý Boh stvoril. Druhá otázka, tiež dôkaz o Bohu, je, kam kráčame. Totiž to, keby sme nechceli utrpenie, alebo takto, my jedine vtedy nebudeme chcieť žiť v tomto svete utrpenia, ak ho nebudeme mať, to utrpenie. To znamená, že my podvedome nejak túžime po raji. Zase po večnom vzťahu, dokonalom vzťahu s Bohom, kde už nebude utrpenie. No a to je zase niečo, po čom túžime, niečo, po čom voláme. Bože, ja už chcem byť s Tebou, ja už chcem ten stav, kedy nebudem trpieť. A zase toto je dôkaz o tom, že Boh nás stvoril a že Boh existuje. A to sú všetko veci, ktorú vedecky nedokážeme, samozrejme. Ale niečo v nás a dosť veľká časť našej osobnosti o tom hovorí. To sú len dve také malé apologetické dôvody, prečo je utrpenie potrebné. Ale ešte jedno by som povedal, čo je pre nás podstatné. Pre každého z nás. Totižto v tomto svete sa trpí. Dôvod je hriech, sme sebeckí, deštruktívne tvory od toho momentu, kedy sme sa odvrátili od Boha. Čiže v tomto svete sa trpí. Ale sú ľudia, ktorí tento svet robia znesiteľnejším a lepším. A to sú ľudia, ktorí sa paradoxne stretnú s utrpením a ho chcú nejakým spôsobom vyriešiť alebo pomôcť. Čiže, alebo inými slovami som povedal, ak by sme nemali utrpenie, nemáme možnosť meniť ten svet k lepšiemu. Napríklad, už len to, že niekto je hladný, máme utrpenie, kto je hladný, a my máme 2 eurá, môžeme mu kúpiť jedlo, tým sme prispeli niečím dobrým do tohto sveta, do jeho sveta. Čiže keď sa pozrieme teraz na to, že okolo nás veľa ľudí trpí a my by sme nerozumeli utrpeniu a nechceli by sme svet utrpenia, to znamená, že nechceme ani pristúpiť k týmto ľuďom, to znamená, že by sme boli v podstate hieny. Že nechceme s tým nič robiť. Ale tým, že chceme s tým niečo robiť, chceme pomôcť, chceme povzbudiť, posilniť, chceme objať, chceme dať súcit. A tým robíme tento svet lepším a znesiteľnejším, tento pozemský svet. A tam je každého z nás úloha nezastupiteľná. Naozaj nezastupiteľná, aby sme boli tam, kde utrpenie a robili niečo preto, aby ten svet bol iný. Keď to poviem tak, keď niekto z vašich kamarátov mal rakovinu a bol v nemocnici, vašou úlohou je ten svet zlepšiť tým, že budete za ním chodiť a budete ho povzbudzovať a budete mu dávať najavo, že je pre vás dôležitý ten človek a že on není vec. On není nejaký vyvinutejší druh zvieraťa, bez ktorého tento svet akože bude taký istý. To není pravda. On je človek, ktorého Boh stvoril, a k nemu môžete pristúpiť, lebo žijem sa. Buďte, ako to som povedal pred chvíľou, buďte radikálni voči Ježišovi Kristovi vo vzťahu s ním a buďte radikálni aj v
tom, aby ste milovali svoje okolie. A tí, ktorí nie ste kresťania, čo asi aj taký ste, tak skúmajte, kto je Ježiš. V tom zmysle, že zistíte, keď to budete skúmať, ale nechcem vám dať odpovede, ale skúmajte, že či on nemá odpovede pre vaše životné otázky. Ja si myslím, že má. Skúmajte, pýtajte sa. No, ďakujeme. Ja by som sa ti chcel ešte tak poďakovať za nás všetkých a za to, že si dnes večer prišiel z Košíc. Za tie všetky veci, čo si hovoril a čo sa s nami zdieľal. A za to, že tu ešte ostane, že veríme, že ešte budeme s tebou pekný večer, tak ešte raz ďakujeme.